Šarmantno, sympatická dvojica. Ďakujeme. Šarmantno, sympatická dvojica. Všimla si, ako som to zachránil, no, lebo pri tejto otázke som trošku, samozrejme, myslel som vás. Vyzeráte výborne. Čo, ďakujeme. Dobre, díky. Nie? Ďakujeme, zlatíčko. Šarmantno, sympatická. A to sme pritom iba tak vstali a prišli. Hej. Presne. Do zahrady, odbehli si. A smejte sa všetci s nami aj doma. A sme tu v teplákoch. Čo je úžasné, že aj z ničoho vznikne fórik, na ktorom sa tak či tak my pobavíme. Čo nám nezostáva. Dobre, no tak skúsime dať iný námet. Tak ale nech sa diváci dnes doma aspoň prepudrujú, veď nech aspoň trošku to má úroveň. Áno. Nech sa učešú, prepudrujú a sa stretneme z očí v oči. No, nech to má. A budeme čakať, alebo my ideme hneď, že v nádeji. Počkáme. Ja mám ináč pocit, že niektorí aj spia napudrovaní a naličení podľa tých fotiek, čo dávajú. Ja teda nie som na žiadnej sociálnej sieti, ale dostane sa mi, čo mi tak poukazujú, alebo niekde sa to mienie v nejakom. A mám pocit, že spia takto už. To. A v amerických filmoch špeciálne. Tam. Áno. Ráno sa budia. Zubuje, a perfektný účes, výborne napudrované. A nikto naličené, si neumýva všetkým, ráno zuby. Nie. A nemusí ísť cíkať. A dajú si vášnivý bosk. Zobudia po tej noci, v bare sa zoznámili. Áno, áno. Vypili 80 nejakých drinkov alkoholických a ráno sa prebudia a dajú si vášnivú pusu. Vieš predstaviť ten kanál, čo tam je? Myslíš, ten... To, čo tam musí byť? To sa mi páči aj to, že po šialenej bitke sa prestanú byť, nikto nie je zadýchaný a ešte srandujú. Ani motýlik sa im nepomíne. Tak, toľko na tému americká kinematografia. My sa radi vyjadrime k čomkoľvek. Kto vie, čo sa všetko rozpráva o inkognite, vieš? No, čo? Hlavne samozrejme, že všetko viete. My v Amerike sme presiahli ja hranice. Ja mám občas nejaký kontakt, že pošlu, že my vás sledujeme aj v USA. Áno, áno, Slovácia, Češi žijúci. Slovácia v USA. To určite áno. Jack Norris aj v USB. Áno. Ako hovoril jeden bývalý Slovák žijúci v Amerike, nikda tak nebolo before. Ale nebolo Inkognito je najstaršia vôbec panelová show na svete. Na Vladkovi to už vidno. Nie. Nemyslím to naše. Prvé pozitívum je, že väčšinou to tak býva, že tí moderátori, ktorí to moderovali, tak väčšinou to robili až do svojej smrti. Dobre, že ja sa ešte nechystám. Ešte porobíme. Slovo pozitívum opatrne s tým teraz. Ale ja už som to tu možno raz hovoril, že keď som si bol vyzdvihnúť syna zo štúdií v Amerike, tak on tak samozrejme, že medzi tým, keď sa rozprávajú, čo robí tvoj otec a tak ďalej, také, tak prišlo na to, že čo robím. A keď sme prišli do jeho hosťovskej rodiny, tak ten jeho americký otec hovorí, poď, niečo ti pustím. V archíve vyhrabal z 1950. roku americkú verziu Inkognita. A ty si tam bol. Volalo sa to, že That's my life. Yeah. A presne princíp Inkognita zachovaný. To znamená hádači, tajný host. To hral Mariana. Nie, to mám. Henry Ford. A naozaj to bolo veľmi, veľmi zaujímavé a presne oni mi povedali, no tento herec to robil až do doby, kým nezomrel. Drž sa, hej. Máme čas, nebojte sa. Jed vitamíny, oddychuj. Dnes to ešte dáme. Dobre. Tak poďme. Základ.